Tiež sa tak radi chodíte prechádzať sem dolu na námestie, kde je všetko také pekné, trblietavé, všetko pekne vyzdobené a všade veľa svetiel. Ale ja raz, keď som sa tak prechádzal práve po námestí, som prišiel na to, že čoraz viac Vianoce sú skôr časom, kde sú osvietené ulice a takéto námestia, ako naše srdcia. A práve kvôli tomu prichádza Kristus, aby aj do tvojho, aby aj do nášho života priniesol svetlo a priniesol pokoj. Ja myslím, že to každý z nás už niekedy zažil, alebo že to pozná. Viete, môžete mať vo svojich domoch, vo svojich rodinách plno darov. Môžete mať také plné stoly jedla, že sa môžu pod nimi prehýbať. Ale keď oproti vám alebo vedľa vás sedí niekto a to s vami nerozpráva, že na vás možno nie pekne zazera, poviete si, ani to jedlo mi vôbec nechutí. A naopak, možno nemáte toho až tak veľa, ani pod vianočným stromčekom sa toho veľa nenájde. Ale máte okolo seba ľudí, ktorí vás majú radi. Vtedy aj tá štedrá večera úplne inak chutí. A práve o tomto sú Vianoce. O pokoji. O tom, že Kristus so sebou priniesol pokoj. Preto vám prajem všetkým práve do vašich rodín, aby ste sa stali takým, alebo vaša domácnosť, aby sa stala takým druhým Betlehemom. Pretože Betlehem v preklade znamená dom chleba. A o tomto má byť aj vaša rodina, aj vaša domácnosť, aby sa stala domom chleba. Že keď ku vám niekto príde, ktorý je smutný, odchádza šťastný, lebo ste ho nasýtili láskou a radosťou. Keď ku vám prichádza niekto, kto je naozaj hladný, ponúknete mu niečo a on odchádza nasýtený, lebo váš dom je domom chleba. Keď niekto prichádza s nejakými problémami, príde si ku vám oddychnúť a odchádza nasýtený, lebo vy máte doma dom chleba. Spravte zo svojich rodín Betlehem. Pozvíte tam Krista. Prineste tam ten pokoj, ktorý on dáva. Svätá Matka Teresa povedala, že Vianoce sú vždy, keď dovolíš Bohu, aby cez teba niekoho miloval. Vždy, keď sa na niekoho usmieš, vtedy sú Vianoce. Všetkým vám prajem, aby ste naozaj k svojmu štedrovečernému stolu sa dali v pokoji, aby ste tam pozvali Krista, ktorý je pokoj, aby ste, ako som spomínal, spravili zo svojich rodinový Betlehem, dom chleba. Aby keď budete zasadať k štedrovečernému stolu, môžete pozrieť s pokojom a láskou do očí ľudí, ktorí sú okolo vás, do očí vašej rodiny, vašich blízkych. A môžete kľudne povedať, mám ťa rád, som rád, že vás mám. A hoc tie stoly nebudú plné, hoc možno ani pod vianočným stromčekom toho nebude veľa, ale napriek tomu vy budete mať pokoj, vy budete mať to, čo potrebujete a zrazu štedrá večera chutí inak. Preto všetkým ešte raz prajem, aby v našom živote nesvietili len takto úžasne námestia a naše ulice, ale aby nám v prvom rade horeli srdcia, pretože budú plné lásky a pokoja, ktorý nám doniesol On. Láska, ktorý nám doniesol Kristus.